Popoklone hodnotíme, hej, po roce. Už ste sa vycikali, či môžeme? Ja milujem ich! Neviem, Ja nemôžem. Nemôžeme sústrediť. No ja, na to, čo tam teraz robíte, ste sústredení až moc. Tak, poďme prosím, olympijské hry, paradička, leto na parádu, ideme na to. Páde Bože. Podľa mňa sa už topia. Ale to Ja ich milujem. Potlesk divákov, hala búra. Aj.